Vítajte pri prvej epizóde podcastu Virtuálna lekáreň, podcast o liekoch a zdraví s Janou Čarnokou. Dnes sa budeme venovať téme, ktorú pozná si každý z nás. Kašel. Ten nenápadný spoločník, ktorý sa najradšej ozve v kine, počas porady, v kostole alebo presne o 2:00 v noci, keď konečne zaspíte. Ale nie každý kašel je rovnaký. A práve preto je veľmi dôležité vedieť rozlíšiť, či ide o suchý dráždivý kašel alebo o vlhký zahlienený kašel, pretože liek, ktorý pomôže pri jednom type kašla, môže pri druhom dokonca uškodiť. Suchý dráždivý kašel býva štekavý, bez hlienov, pacient má pocit škriabania v hrdle a často zhoršuje spánok. Pacienti hovoria: stále ma niečo dráždi, kašlem na prázdno a nemôžem prestať, a vtedy je cieľom kašel tlmiť. Používajú sa lieky napríklad s obsahom dextrometorfánu, butamirátu alebo levodropropizínu. Tieto lieky tlmia centrum kašla, ale pozor, niektoré lieky na suchý kašel, napríklad s obsahom dextrometorfánu, môžu zvýšiť puls, spôsobiť nepokoj alebo bušenie srdca, alebo interagovať s niektorými antidepresívami. Preto by pacient so srdcovým ochorením alebo pacient, ktorý užíva antidepresíva, mal vždy povedať lekárnikovi, aké lieky užíva a aké ochorenia má. Pretože niekedy nevinný sirup vie v organizme narobiť väčší problém než samotný kašel. A niekedy problémom nemusí byť len samotný kašel, ale aj suché podráždené hrdlo. A v takom prípade môžu veľmi dobre pomôcť pastilky, ktoré sú rozpustné v ústach, alebo zvlhčujúce prípravky na hrdlo. Tie pomáhajú zvlhčiť sliznicu, zmierniť dráždenie a znížiť nutkanie na kašel. Na trhu dnes existuje naozaj široký výber pastiliek s rôznymi príchuťami, rôzne bylinné aj medicínske varianty, s cukrom aj bez cukru. Takže si vie vybrať diabetik, pacient, ktorý si stráži príjem cukrov, ale aj človek, ktorý jednoducho nechce, aby jeho pastilka chutila ako chemické laboratórium. Kašeľ môže byť vlhký a zahlienený. Pri vlhkom kašli pacient vykašlieva hlieny, počuť chrčanie v dýchacích cestách a dýchacie cesty sú zahlienené. Vtedy kašel netreba tlmiť, telo sa totiž snaží hlienou zbaviť a my mu v tom máme pomôcť. Používajú sa lieky s obsahom napríklad ambroxololu, acetylcysteínu, bromhexinu, erdosteínu alebo rôzne rastlinné výťažky. Tieto lieky hlien riedia, uľahčujú vykašliavanie a čistia dýchacie cesty. Dôležité je, ale kedy tieto lieky načasovať. Hlavne ich nedávame večer a neužívame nalačno. A prečo? Večer môžu zvýšiť kašel počas noci, pacient nebude mať pokojný spánok a nalačno môžu niektorým pacientom podráždiť žalúdok alebo dokonca vyvolať vracanie. Lieky na vykašliavanie je teda vhodné užívať ráno, na obed, popoludní, po jedle a zapiť dostatočným množstvom tekutín, pretože bez tekutín sa hlien riedi horšie. Pacienti často ešte robia jednu chybu, že kombinujú lieky na utlmenie kašľu s liekmi, ktoré podporujú vykašliavanie. Čiže dajú si liek na tlmenie kašľa zároveň a liek na vykašliavanie. To je trochu, ako by ste jednou rukou tlačili dvere von a druhou ich ťahali späť. Ak tlmíme kašel, netlačíme hlien von. Ak chceme vykašliavať, netreba kašel zastavovať. Výnimky existujú, ale patria do rúk lekára alebo lekárnika. Kedy už treba lekára? Vyhľadajte lekára, ak kašel trvá dlho, ak máte vysoké horúčky, dýchavičnosť, bolesť na hrudníku, krv v hliene
alebo ak sa stav zhoršuje. A najmä, ak kašel trvá viac týždňov, netreba sa tváriť, že to prejde samo. Nie všetko, čo začína ako nádcha, môže skončiť len čajom a medom. Malá rada na záver. Pri kašli je veľmi dôležitý dostatok tekutín, zvlhčený vzduch v miestnosti, pokojový režim a hlavne nefajčiť, pretože zapálené dýchacie cesty a cigareta spolupracujú asi tak dobre ako chrípka a nočná služba. A nezabúdajme ešte na jednu dôležitú vec. Niekedy nie je liečbou len samotný liek, ale aj pokojné slovo, rada, pochopenie a pocit, že na svoje problémy nie sme sami. Aj to má totiž veľkú liečivú silu. Ďakujem, že ste počúvali prvú epizódu podcastu Virtuálna lekáreň, podcast o liekoch a zdraví s Janou Čarnokou. A nezabudnite, posielajte svoje otázky o liekoch, zdraví a samoliečbe. Možno práve vaša otázka bude témou ďalšej epizódy.